Čaute lesní muži, ja si to môžem ďalšie videa na tomto kanáli a dnes sme sa vybrali spoločne do lesa postaviť náš nový kemp aj tu z Čechy. A ukážem vám nové veci, ukážem vám nový nôž a ukážem vám, jak to tu budeme stavať. Takže som tu a stavíme kemp. Je to tu už trošku treba doložiť dreva, ale to už robí Jakub a ja vám chcem ukázať môj nový nožik. Je to ten. Je to Sognác silky, nie silky. Je to Sognác, no proste nejaký Sognác, je to z Decathlonu, stal nejakých 15 eur, 14, je celkom dobrý, nezdá sa. Je to z Nerzoj ocele 5CR15, no, ale je vyrobený v Číne. Potom má tu dobrú aj tvarovateľnú ručku, je to taká tvrdá guma a je to tu šrúbami pripevnené. Otvor na onen, otvor na šnúrku. Takže pri nejakom sekaní je to fakt dobré mať šnúrku, lebo nikdy neviete, môžem vypadnúť alebo dačo. Tak potom má toto tak vytvarované, potom ostrý hrbot má to na Firesteel, ale má to tu a tu už to tak nemá. Tu to má asi najviac, takže tu, ale je to fakt nejaká núdzovka. Na normálne škrtanie radšej použijte ten pliešok. Potom má toto také tu. Môžete to aj tak držať, ale potom môže to trošku, lebo keď sa vám šmykne nožik a môžete sa porezať. Takže tak, trošku šmykne a ste porezaní. Je dobrý, čo ja viem k tomu povedať. Teraz ho používam, možno zostane mu kompanionu, ale chcel som si kúpiť nový, lebo kompanion, ja som sa pomýlil, keď som si ho kupoval, namiesto nerezu som si zobral uhlík a zrezal veľmi, no, tak teraz čo s tým môžem urobiť, no, tak som ho zbrusil raz a zase mi začal rezavieť, tak som si musel kúpiť nový, no. Aj keby nebol dobrý, tak, ale podľa mňa bude dobrý. Potom, úzdro je vyriešené úplne fantasticky. Je to takéto, klip na opasok má to fantasticky, že klip a máte, klip a otvoríte. Dáte na opasok, zastavíte. Takže je to super. Vidíte, je to také z pevnej latky a vo vnútri noža je taký nejako kartón alebo niečo, ktorý drží aj ten tvar, aj, no proste je to tak nôž, v pohode tam drží. Takže fakt. No, máte tu zapínací klip, aby vám nevypadol a nevypadne ani keby chcel a bez toho klipu bez toho klipu, ani bez toho klipu nevypadne. Takže je to fakt dobre ušité, aj dobre je to urobené. Ja ho teraz budem nosiť. Takže tak, Čechy dokončuje prístrešok. Už je trošku zima, my to tu dokončíme a pôjdeme domov. Možno ešte podľa času uvidíme, lebo ja som prišiel z školy o 15, o 3 sme tu prišli a už bude teraz 5 hodín a už o 6 sa stmieva, takže by sme prišli domov rozumne, lebo viete, tiež rodičia sa tiež bájú, keď sme tak dlho v lese. No a tak, takže môž, Sognác, popozeraj v Decathlone, 13 eur a tak. Z toho videa bude všetko. Ak sa vám páčilo, dajte like a my sa uvidíme v ďalšie videa. Choďte do lesa a čau. A tu je náš kemp.